Práve som vyšla zo sprchy, obliekla som sa a dnes vám chcem ukázať, ako vyzerá minimalizmus u nás v kúpeľni. Ahoj, tu je Jana. Dneska vás zdravím takto netradične spoza kamery, pretože vám chcem ukázať našu kúpeľňu. Tak ak sa vám to bude páčiť, tak určite dajte tomu videu like. A tá najzásadnejšia vec, ktorú sme urobili a ktorá umožnila potom tú kúpeľňu mať takú čistú a prehľadnú a jasnú a jednoduchú, ako ju máme, je, že sme vyhodili pračku z kúpeľne preč. A síce, že sme ju vlastne dali do chodby, schovali sme ju do tejto velikánskej skrine a spolu s tou pračkou sme do tejto skrine, vidíte, schovali aj všetko špinavé prádlo, ktoré triedím na tých takýchto troch vlastne vysúvacích policiách. Tu sú vlastne, tu je prach na pranie, tam máme odstraňovač škvr na nejaké vreckovky a tam hore vlastne tam mám svoju všelijakú ako keby drogériu na čistenie v domácnosti, že je to hlavne mimo dosah detí. Tak, takže toto nám umožnilo potom vlastne mať tú kúpeľňu veľmi, veľmi jednoduchú. Vlastne nie je v nej nič, okrem vlastne toho sprchového kútu a jednej kúpeľňovej skrinky. A v tej kúpeľňovej skrinke je všetko, čo potrebujeme. A vlastne sú tu aj extra uteráky, sú tam plienky, je tu nočníček, je tu stolček alebo schodíky pre deti. Sú tu uteráky, ktoré momentálne používame, ktoré sa vlastne takto sušia. Je tu jedna žiarovka extra. Keď to ešte môžeme skúsiť zasvietiť, asi vypnem. A potom je tu vlastne ako keby jednoduché umývadlo, mydlo, obrázok z Benátok. Tuto som si už nachystala veci, ktoré chcem posunúť ďalej. Toto špeciálne decka nepoužívajú a toto sme teraz dostali a potrebujem to doniesť k babičke, pretože to je niečo, nejaké bublinky do vane, takže to využijú decka u nej. Ale uvidíte, že vlastne toto je všetko, čo tu máme. Čo sa týka nejakých elektrických prístrojov, tak len fén a toto je asi vec, ktorá nám ušetrila za dobu, čo sa poznáme možno, alebo čo spolu chodíme nejakých 8-9 rokov, vlastne najviac peňazí, pretože vlastne ja striham Martina, alebo teda holím s týmto holítkom. Teraz už aj deti ho občas a ja iba zarovnávam a keď si predstavím, že taký účes jednoduchý stojí nejakých 300 korún, práve aj len takéto vyholenie, tak tento 700 korunový prístroj nám za tých 5 rokov fakt ako keby ušetril tisíce. Takže ak máte niekto skoro plešatého muža a nepotrpí si na nejaké zložité strihy, tak toto doporučujem. No a potom ešte jedna taká vec, ktorú som chcela doporučiť, je, že častokrát mnohí uvažujeme o tom, ako byť trošku viacej bezodpadový alebo zodpovednejší. A ja som veľmi dlho používala tie jednorázové vlastne ako keby žiletky, ktoré sú určené pre ženy a sú celé ružové alebo ružovo-zelené. Ale vlastne a nemala som úplne odvahu si kúpiť drahý strojček, takýto vlastne ako keby klasický ako celkovový, alebo nejaký taký ako veľmi retro. Ale vyriešila som to tým, že som si v drogérii kúpila takýto plastový holiaci strojček s vymeniteľnými vlastne čepelami vo vnútri v pánskom oddelení a funguje mi už asi 3 roky a je to fakt super. Je treba si dávať pozor, áno, ale vlastne príde mi to, že sa vlastne porežem ako menej často než tými ružovými. To len doporučujem, ten býva väčšinou schovaný a zazipsovaný v tejto kapsičke, ktorú používame, keď ideme na cesty. Tu vidíte, že je vlastne naša manikúra, tá je tiež zazipsovaná, som si ju tu pripravila, keď budem vlastne točiť. Sú tam dvoje nožničky, jedny vlastne ako keby ostré, jedny sú zaokrúhlené pre deti a sú tam dve pinzety, pretože jedna je lepšia pinzeta a jedna tam má takú kefôčku na obočie. A potom tam máme vlastne opalovací krém a krém po opalovaní, ktoré nepoužívame, ale keďže už je
proste otvorený, tak už sa s ním nič nedá, len sa pokúsiť ho tento rok dovyužiť. A potom jediná vec, ktorú mám ako keby extra tu nachystanú, tak to sú medzizubné kefky v rôznych veľkostiach, ako to potrebujeme. A tuto sú vlastne extra mydlo na doplnenie vlastne sem do dávkovača na mydlo, keď nám dojde. No a potom vlastne už sa dostávame skoro, teda tu sú ešte tyčinky do uší a detské maslo a detský krém. A teraz sa vlastne dostávame väčšinovo asi k takým mojim veciam, alebo vlastne všetkých. No tuto máme vlastne kefky, Markova sa niekde asi túla po byte a pasty. A tam pod tým sú vlastne ako keby čo kto máme, aké medzizubné kefky alebo proste nitky, ktoré práve používame. A potom vlastne ako keby toto je moja odličovacia voda, odličovacie vlastne tampóny, pemza. A toto mám vlastne ako český krém, nejakú rannú masku. A toto je vlastne celá moja dekoratívna kozmetika. Jeden rúž, jeden BB krém. A toto je mastička, keď proste na boliestky detí. A toto je maskara a toto je korektor. A tu je deodorant, rúžová voda, telové mlieko a krém na ruky. To som vlastne ja a tuto vedľa je Martin a on tam má vlastne ako keby sprej a má tam deodorant a má tam masážny olej. Chcela by som len povedať, že naozaj neporovnávajme sa nejako, pretože vy máte pravdepodobne iný životný štýl. Ja sa naozaj malujem momentálne len vtedy, keď natáčam videá, takže viacej toho nepotrebujem. A je dôležité si ten minimalizmus fakt ušiť sám sebe na mieru. Ale mne toto momentálne takto vyhovuje, preto som vám to ukázala. Tu máme vlastne plienky, vidíte, že tam za tým už nič nie je, čo používa Marko, ale teraz už začal chodiť na nočníček, takže ešte chvíľočku občas dávame do auta a tak si toto nechám, ale potom to vlastne pôjde z domu k niekomu inému. Toto potrebujem namontovať na tento nočník, aby sa lepšie s ním manipulovalo. A tuto máme extra vlastne malé uteráky, hlavne na vlasy, alebo keď potrebujeme vymeniť ten uterák na ruky. No a tuto už vlastne ako keby sa sušia uteráky, ktoré väčšinou používame. V zime to občas aj zapojíme do zásuvky. Tak, no a tu je vlastne naša sprcha. Veľa ľudí hovorilo, že s deťmi musíme mať vaňu, ale zistili sme, že vôbec nie. A vidíte, že nemáme vlastne kachličky alebo klasický obklad. To, čo máme, je tzv. Marocký štuk. No to vyzerá to krásne, ešte lepšie, ako je to na taký dotyk a omak. A tam je naša vlastne polička s vecami, ktoré používame v sprche. Teraz je tu toho na môj vkus až príliš veľa, ale proste hol to takto teraz je. Detský šampón, Martinov šampón, olej na telo a môj šampón a kondicionér. Tak. Tu je vlastne tá sprcha a naozaj ako častokrát sa tu sprchujú vlastne chalani všetci spolu aj s tatínkom alebo proste ja s nimi. Je to celkom fajn. No a teraz ešte vám chcem ukázať, keď už sme zobrali všetky tie hygienické miestnosti, tak toto je záchod. Ja mám strašne rada, keď sú veci proste ako keby, že sa dá pod nimi dobre upratovať. Takže teraz vám to iba ukážem. Teraz tam má Marko, to musím ešte nejako vymyslieť, práve takú ten adaptér a tuto, už sa mi úplne trasie ruka, že tá kamera je hrozne ťažká, ale tak tuto je vlastne ako keby, že sa dá dobre utierať a umývať pod tým záchodom aj pod tou kefou, ale musím si dať väčšinou dole. My sme si na toto hrozne zvykli, máme to už asi tak 8 rokov a vlastne fakt mi príde, že sa pri tom lepšie chodí na záchod, hlavne na veľkú, že na tom niečo je, že pre nás tá prirodzená poloha je v takom tom, na bobku takzvané. Tak a iba som chcela ukázať takú poslednú vec, že ak nemáte, a my sme tu nemali miesto na takú poličku, kde by sa mohli dať treba až toaletné papiere a vyriešili sme to tak, že sme vlastne tú poličku, tie druhé dvere, to sú už do kuchyne, tak tu sme vlastne ako keby dali sem na dvere úplne nenápadnú bielu. Sú tam náhradné toaleťaky, moje hygienické potreby a ešte vlastne ako čistítko do záchodovej misy. A to už je vlastne odo mňa dneska všetko. Ak sa vám to dneska páčilo, tak dajte tomu videu like a ja sa budem zasa tešiť na budúci týždeň. Ahoj!